Minulý rok naše atrium zývalo prázdnotou, dnes tu stojí už novopostavený altánok. Realizácia celého projektu sa uskutočnila cez prázdniny. Do manuálnej práce sa zapojila skupina študentov, zástupca školy a školník. Správna rada študentskej rady sa rozhodla udeliť najvyššie vyznamenanie a najvyššiu poctu, ktorú len môžeme podľa stanov dať. A síce dávame tomuto úžasnému človeku, otcovi altánku, otcovi tohto projektu, plaketu študentskej rady a ocenenie od nás získava. Čiže veľký potles pre pána zástupcu, bez neho by to tu nebolo. Nebudem veľa rečniť, čiže ja ďakujem skôr Matejovi Janovi, že to celé vymyslel, ale samozrejme sa aj zapojil do práce, čiže on na tom asi najviac pomáhal z tej študentskej rady alebo teda z realizátorov. No ja som im iba trošku pomáhal. Ďakujem. Slávnostného otvorenia sa zúčastnila Darina Diošiová z projektu Komprax, cez ktorý bol altánok financovaný. Nevšedným hosťom bola Miss Slovensko 2014 Laura Longauerová. Na besede a autogramiáde s ňou sa zúčastnilo množstvo študentov.